Definícia traumy sa neodvíja od intenzity externých zážitkov, ale skôr od intenzity subjektívnej emočnej bolesti každého jedinca. Pre niekoho môže byť traumatický zážitok to, že mu niekto v školke zobral cukrík bez jeho dovolenia, pre iného tá istá skúsenosť nemusí mať akýkoľvek dopad na jeho emočné rozpoloženie. Toto je pre mňa veľmi dôležité, aby si pochopil. Trauma nie je len o katastrofálnych scenároch. Nie je to žiadna súťaž o tom, kto to mal ťažšie a neexistuje externá objektívna definícia, čo môžeme klasifikovať za traumu. Na traumu sa môžeme pozerať ako na spektrum emočnej bolesti, niektoré sú bolestivejšie viac, niektoré zase menej, ale pokiaľ si zostal traumatizovaný, že ti niekto zobral tvoj cukrík v škôlke, tak stále to spadá pod kategóriu traumy. Aj keď sú ľudia, ktorí si zažili traumy typu ako napríklad nečakaná smrť blízkeho alebo znásilnenie. Každý človek na tejto planéte je jedinečný a reaguje na podnety externého sveta inak.